Non, tac. Non, pas de mai. Pa, vezmu to. Prepáč, že som ti vykrútila ruku. No, vidíš, ani to nebolelo. Ale mne to vôbec nie je ľúto, pretože si ma vyprovokoval. To má byť ospravedlnenie. Vieš čo, Míša, nechaj to tak. Ja nepotrebujem jej ospravedlnenia. Hlavne nech mi ide z očí a ideálne nech sa ide dať liečiť. Gríšo, prosím ťa. A ty čoho máš, malého? Že skáčeš do ženy? Prosím? A dosť! Sa obaja správate jak v materskej školke. Gríšo, čauko, poď. Prídem neskôr, pardon. Nie, Ďoďo, zostaň. Míša s touto tu sú na odchode. Hej, poďme. Už tu nemáme čo robiť. Nepojdeme. Pokým sa vy dvaja nepomeríte. Matka, ale s ním sa nedá rozprávať. A o čom sa chceš rozprávať? Vždy, keď sa stretieme, tak do mňa iba rýpeš. Ja do teba? Veď tebe vadí, keď len otvorím ústa. Tak ich neotváraj. Gríšo, dosť. A ty ticho buď, Lariska. A ty na čo si prišiel? Hej, ja som sa len prišiel opýtať, že či mi opravil kosačku. A ako? Hej. Opraví ti ju Lariska. Čo? Veď ja nie som žiaden opravár kosačiek. Pojdeš s Gríšom do garážu, ukáže ti, čo treba robiť. Urobíte Gríšo súhlasí. A ty, Ďoďo, ty sa neboj. Do zajtra bude kosačka jak nová. A Lariska vám ku tomu ešte upečie koláčik tebe a Kriškovi. A niečo možno ostane iné. Čo urobím? Tlapníme si. Tak tlapníme, majsterko.